V dnešnej dobe maklér bez pridanej hodnoty, som za to, že taký maklér by tu ani byť nemal, takého makléra neplaťte, ten si tú odmenu nezaslúži, môžete si to predať radšej sami. Keď chcete makléra a získate makléra, tak si dobre vyberajte toho kvalitného, ktorý naozaj zapracuje na tom, aby ste to predali za viac, aby ste to predali kvalitnejšie, efektívnejšie alebo rýchlejšie, ak to potrebujete. Samozrejme o ten celý proces bude postarané. No ale to je úplne alfa, omega za tým, ako sa tie nehnuteľnosti predávajú. A však my sa tomu denne venujeme, vzdelávame sa, vypracovávame analýzy, máme tréningy na to, ako to predávať. Čiže není možné, aby niekto, kto sa sám ako majiteľ rozhodne, že idem to predať, idem to pasívne hodiť na ten bazoš, že by dosiahol výsledky, aké dosahujeme my. Ale teraz je potrebné rozlišovať, komu to teda zveríte, či niekomu, kto ide, valí, napreduje, vzdeláva sa, má obchodné tréningy, má vyjednávacie tréningy, alebo a pracuje s tými najmodernejšími technikami, no alebo to dáte niekomu, kto to hodí na ten bazoš, tak ako by ste to hodili vy sami. Takže od takého makléra nohy na plecia a utekajte. Pre viac takýchto typov ma nezabudni sledovať.